tomto videu idem chytať zubáče na živé rybky. Idem si uloviť nejaké beličky na vár, tie sú najlepšie na zubáče podľa mňa. A ukážem vám, že ako si zvýšiť na tieto naše candáty šance. Hlavne vonku sú zase hici, lenže dneska aspoň zamračené, že nesvieti slnko. Každopádne som zvedavý, že koľko zubáčov u nás na váhu ešte je. Idem navštevovať veľmi ťažké miesta a pokúsiť sa okabatiť nejakého miestneho skúseného giganta. A ukážem vám, že vlastne ako to robím. Som na takom jednom miestečku, kde si chcem nachytať beličky a hodím si aj jednu na ťažko, kým si ostatné dokážem uloviť. Na dvoch kosňákov, ako vždy, pospúšťam plavačík a uvidíme, či tu budú. A vidím sa tam blišťať nejaké. Sa mi zdá, že sú to belice. A? Som asi aj mal nejakú. A? Mám. Aké je to jednoduché niekedy. Celkom pekná. Pekná. Nahodím si ju na ťažko. Potom ostatné si nachytám, ulovím. Tu čo nechali? Tašku. Potom vyhodím. Zapichnem vidličku. Ja používam aj tieto penové guličky na odľahčenie hačiku. Neviem, že tebe sa to moc nepáči, kamoška. Zo spodu do nosa. Nahodíme ju takto nejako. Tam, kde sa zastavuje tok. Dobre. Slnkom jamka. Tam je hĺbka veľká. Uvidíme, či tam nebude žiť nejaký miestny dravec. A keď si zoberete, že koľko rybiek tu zahynie denne, to musí byť neskutočné množstvo. Už iba jalce konko zjedia. Sa mi osvedčili tieto cinkatka dávať na špičku. Keď ho dám sem, tak mi odpadne, čiže musím ho dať niekde sem. Ako náhle sa bude mykať špička, tak mi to bude hlásiť. A na výjak mám tiež nájemnúčko. Lebo sú také, ktoré nie sú takéto citlivé ako tento. Ani nemusím nejako ťahať a ide to s ňou ľahúčko. To je dôležité. Ako náhle bude záber, povolím na chvíľu, na nejakých 10 sekúnd zasekávam. Ináč na začiatku videa ešte musím povedať, že si chcem jedného, dvoch zubáčov ponechať, aby ste s tým počítali. Dobre, máme ďalšiu. No, čiže mi nemám také vysoké, ale uvadilo sa mi to. Otrhol som. Aspoň, že mám plavák. Ok, naviazaný háčik. Kostiačiky na háčiku. Výhoda je, že cez tie okuliare vidím pod vodu. Ako náhle belička zje kostiaky, tak ju vidím a zaseknem. Úplne geniálna vec. Neskutočné sú. Môžem vám dať potom link, kde si ho môžete objednať aj zľavový kód. Ďalšia. No, mám nejakého väčšieho bojovníka. Jalca hlavatého na kostiaky. Celkom veľký. A pustíme ho. Aj keď na šťuku by bol fajn, aj na sumca. Lenže neviem, či je mierový aj tak. Dneska chcem zubáče na beličky. Takže ideš nazad. Vidíme, či nejaký candoš nebude číhať v tých miestach. Čo to? A tam niečo je? Pri samvačku. Nahodil som do tej pličej časti, tam, kde vlastne sa stráca prúd vody. A zabralo mi čosi na rybku. Je tam. No. Čo si tam je? Som nečakal odtiaľto. Pod prúdom hneď. Jalec veľký. Ale že veľký jalec. Riaden, že? Ukážem vám ho. Na beličku. Aha. Riaden jalček. Hačik vidím. Má ho hlbšie, budem musieť hačik peánom vytiahnuť. Pozerajte na ňo. Suší ma neskutočne. Vonku je 30 stupňov, aj keď dneska aspoň nesvietí slnko. Ale vodu som si zabudol v aute. Fuj. Potím sa. Mám asi 8 belíček, kybly. Hádam budú stačiť. Podľa mňa úplne v pohode. Však ostatné potom pustím na konci. A uvidíme, či tu ešte žijú u nás tie zubáče. A či budú aktívne. Nie som nadšený z toho, že voda na kanáli je zastavená. Neviem vôbec dokedy zastavujú. Tak idem na jeden sútok.
tam je viacej kyslíku. Možno tie zubače tam budú, uvidíme. Nikde, kde sa neoplatí v tejto zastavenej sa pokúšať o zubača takto cez deň. Oni budú niekde zalezené, nebudú aktívne. Jedine, kde môžu byť aktívne, je na tom sútoku, keďže tam je viacej okysličená. Som už na mieste. Skúsim dať takú menšiu, takú 10 cm do spodu do nosa, jemnúčko. V podstate nemá význam nič vymýšľať, iba naťažko ju hodiť tam, kde je okysličené. Kým nepustia vodu viacej, tak v týchto častiach je najväčšia šanca na akéhokoľvek dravca. Zubáča, šťuku, struha, len takto naťažko do okysličenej časti na sútok. Hen tam sa vlieva voda, vidíte tie bublinky, kyslík sa dostáva pod vodu a jediné, kde tie zubáče, šťuky môžu byť aktívne, je toto miesto, pokiaľ nepustia vodu na kanály. Povedzme, že túto si môžem nahodiť do prúdu. Tak. V podstate tu na to asi inde nemá význam aktuálne. Možno ešte by som mohol na hranicu tam hodiť, kde sa vracia voda sem. Inakšie do tých kľudných častí vôbec nemá význam nahádzovať. Dneska aj ten prítok odvahu je o ničom, slabúčky. Vody je čím ďalej menej, keďže nie sú dažde. A jednoducho za takéhoto stavu že zubáče sú apatické. Naozaj jediná šanca je tam, ako je prúd. Ale teraz som mal čosi. Tá belička. Uvidíme. Nejdem vešať hlavu. No ja mám záber, to není možné. Na ľavu mám záber, to som nečakal teda. A ťahá. Pekne. By som chcel seknúť. A sekol som a nič z toho. Už tam není. Prčic. Je tam, je tam. Išiel ku mne. Vrátil sa ku mne. Á, pustil do zadku. Vyhákol sa. Nevadí, no. Nádej žije. Som mal asi zubáča alebo šťuku. Videl som, ako sa začala mykať špička, cinkať. Povolil som, v tom začalo vyťahovať a asi to bola šťuka alebo zubáč. A ako som zasekol, tak sa mi zdalo, že tam nič nie je. Kvôli tomu, že vlastne on sa vracal ku mne naspäť. A tým pádom ten zásek nebol najlepší. Sa mi zdá, že tam niečo je. Muselo sa zamotať olovo. O nadväzec. Lebo ako keby klesá to ku mne. Alebo pustili vodu. Taký zvláštny záber, že vlastne celý čas povoľuje. Aha, je tam. Je tam. Nič veľké to nebude. Predtým bolo mnoho väčší ťah. Pozerajte. Malý zubáčik. Úplne, že maličký. Zoberiem si asi peán. Tak sú tu nejaké zubáčiky. Väčšieho som mal na udici. Tento není taký veľký, ale poteší. Aspoň viem, že tu nejaké sú. A že je šanca ich chytiť. Takýto. Ako to máš? Má síce hlbšie háčik. Každopádne ho vidím. Môžem mu ho vyháknuť. Teoreticky bude v pohode. Tak čau. Nahodím znovu do tých istých miest. To je ono. Dám si rybky do tieňa. A potešil ma ten zubačík. Aspoň viem, že sú tu. Ale možno tá belička iba ako fúka vietor, tak je pomáha. A teraz je na túto. Aha. Pozerajte. Pozerajte, on to zatiaľ tá belička ťahá. Ak by ju chytil zubač, tak viacej kopne. Zatiaľ tá rybka ťahá. Začala rybka viacej makať. Asi vietor to bude. Či? Neťahá. Zatiaľ si doštelujem naviak. Je tam. Je tam. Nebude to nič gigantické. Není veľký, ale je to zubač tiež, že? Či ostreš? Ostreš to je veľký. Takéhoto som nechytil na kanáli, ani nepamätám. Na veľkú beličku. Namočím si ruku, môžeme si ho takto ukázať. Pozerajte na ňo. Háčik máš kde? V papuľke. Takže môžem ho vytiahnuť bezpečne. Nechám ho zatiaľ vo vode. Nechcem ti ubližiť. Vypúšťame fešáka. Tak.
Nie, toto nechceš. Ja som zabudol, že sa bude dvíhať voda, ja som si nechal foťak na skale položený. Ja som úplne, že hlupák. Hlúpy hlupák. Ale není vodotesný. Ani objektív. Vyteká voda z nich. Bude asi konečná. Plný vody, objektív. Fotoaparát tiež. Suším si foťák. To mohlo špičku. Ešte tam niečo mám spod nôh, blízka. Tiež taký menší zubač. Urizol ma, ale kašľa na to. Taký som zdeptaný z toho foťaku. Ja som vám natáčal toho ostreža detailne, lenže za chvíľu vstúpla voda. Nechal som foťak na kameni, nestiel som už po ňo zliesť. Jasné, že nič nefunguje. Utopil som. No nechcem vraveť sumu. Veľa peňazí. Som nešťastný. Čaute! Máme tu nový deň a mám úsmev od ducha k uchu, keďže som zohnal na bazoši nový foťák, ten čo som mal. Dá sa povedať, že nepoužívaný za o mnoho lepšiu cenu ako nový, keďže nový stojí vyše 1000 a to sa mi teda nechcelo dávať do ňoho. A ešte k tomu objektív, ten som kúpil nový. Celkom ma to aj štve, lenže už mám všetko a neskončím s videami, nebojte sa. A ešte sa chcem poďakovať všetkým veľmi pekne, tým čo mi dali nejaký príspevok na YouTube. Vážim si to a pomohol som si aspoň nejakou to čiastkou. Keďže nie je to najmenej peňazí, len tak 1500 € vyhodí do koša, ale nakoniec mám všetko a môžu pokračovať videa v rovnakej kvalite. Dneska nejdem nahadzovať v týchto častiach na Belicu, len si nejaké nachytám, asi zo 7-8 a pôjdem na to miesto, kde som minule utopil ten foťak. Nákosné červíky, ako vždy, 2 na háčik, také maličké háčiky mám. Fotoaparát mám v aute a som tam mal nejaký kontakt, potom vám ho ukážem aj s objektívom. No utopil som veľa peňazí. Toľko som ešte neutopil nikdy. Ale horšie veci sú v živote. Toto sú iba čisto vecné záležitosti. Kým je človek zdravý a môže fungovať nejakým spôsobom, tak dajú sa zarobiť tie peniaze. Aj keď je to fakt akože mesačná výplata. Jednu Belicu máme, si naberme ešte viacej vody. Takto. A ináč ten utopený foťák má jeden pán, snaží sa ho vysušiť a spojazniť. Zatiaľ nefunguje. Ako stúpala voda, tak aj piesok išiel do nich. To je na tom najhoršie. Ostriežik. Ahoj. Čo ty tu? Ma ideš popichať, že? Tak. Takto ma nepichneš, keď ťa chytím. Voľačo väčšie mám na udici. Nosaľ, sťahovavý. Kde si sa ty sťahoval, nosaľ? Takto sa máme dneska. Keď zime je zima, v lete leto, tak človek je nespokojný stále. 33 stupňov. Dúfam, že tam budú zubače. Jasné, že tam budú podľa mňa aj väčšie, len otázne je, že v akých časoch budú aktívne a či vôbec budú aktívne. Tak idem znovu na to isté miesto, kde sa stalo to nešťastie. Fotoaparát mám tu a natočím má nejaké pekné detaily na ňom. Ešte, že u nás návahuje 1 000 000 belíčiek. Nedajú sa vychytať. Fakt ich je neskutočné množstvo. Mám asi 7-8 kybli. A ináč tepláky mám kvôli kliešťom. Dúfam, že bude voľné a že štuky zubáče aspoň budú aktívne. A možno ostreže, pstruhy. Možno sa čudujete, že cez deň dokážem uloviť zubáča, ale podľa mňa na tečúcich vodách idú zubáče aj cez deň. Len ich musíte nájsť. Ináč mám aj túto novú teleskopickú udicu od Delfinu na šťuky. Lenže dajú sa ňou aj jasné, že aj zubáče. 6 metrov má dokonca. To je kvôli tomu, že aby som na plavák mohol si dať čo najviac ponad vodu a vlastne ona mi bude pod špičkou behať. Tuto využijem, keď bude voda zapnutá. Pokiaľ stojí, tak nemá inakšie význam, iba na ťažko nahodiť odľahčenou guličkou, penou guličkou a proste tak dúfať. Som na mieste, jednu si môžem nahodiť a druhú si naviažeme. Tu je môj nový foťáčik aj s objektívom. Jasné, že to má úplne inú hodnotu, keď natočíte aj detaily fotoaparátom. Do toho nejaká hudbička a teda. Takže mám nový, hádam vydrží dlhú dobu. Nahodíme si beličku. Zo spodu tam má jemnú košku v ústach a do nosa. Výhoda je, že takto jej nejak neublížim. Aj keď ju vyťahujem z vody, tak je nenatrhnem ústa. Kebyže ju mám iba za nos, tak je môžem ublížiť tým, ako ju vyťahujem za každým. Za nos dávam iba vtedy, keď dajme tomu som v člne a nenahadzujem. Tá penová gulička vôbec ináč nevadí. Šťukám zubáčom, absolútne ani ostrežom. Iba ju nadľahčuje a odváži ten háčik.
Olovko 40, prebežné, gulička, nech sa mi do uzlíku nezachytáva, metrový nadväzec. Odtiaľto si stupnem. Nahodím ju do tej časti, kde sa voda začína zastavovať. Tam by som očakával, že zubačiky budú stať v okysličenom. Ešte vám nabereme čistú vodu a každú hodinu budem vymieňať za okysličenejšiu, keďže v týchto teplotách je veľmi závisí teda na kyslíku. A nejaké malé rybky sú tu podo mnou. Nám bereme takto rolničky, zavesím ich tu. Spotený som, že? Okuliare nevidím cez ne, kvapkami do nich pod. No inakšie sú peckové, vidím ho mnoho lepšie do vody. A môžem potom ešte natočiť, ako cez ne vidím, aj do slnka. To sú tie zatmavovacie, že sa vám zatmavia, pokiaľ svietí slnko a pokiaľ nesvietí, sa pozeráte do tieňa, tak asi lepšie vidíte cez ne, keďže vám nie že zosvetľujú, dá sa povedať ako keby, že vtedy ich nemáte. Ako náhle som v tieni, tak vidím cez ne jasno a keď som na slnku, tak sa stmavia, vidím o mnoho lepšie do slnka aj do vody. Môžem vám potom dať zľavový link, kde si ich môžete objednať a môj kód zľavový, keďže mám takú dohodu s tou firmou. Takto nejako vidím svojimi očami a takto cez ne. Pozerajte. Je to rozdiel, že? Pokiaľ som v tieni, tak mi nezatmavujú. Pozerajte. Pokiaľ ste v tieni. Používam úplne jednoduchý nadväzec a to olovko prebežné od Delfinu. Úplne po vode táto 40 stačí, tam kde chcem dohodiť, kým není pustená voda. Aj keď pustia vodu a nahodím blízko, tak stačí. No a teraz je dôležité to, aby ste tam dali guličku, kvôli tomu nech sa vám nezasekáva do toho olovka uzlík. To je asi najdôležitejšie. Gulička, tiež od Delfinu. V podstate jedno od aké značky, hej, len aby som povedal všetko ako je. Aha, ešte obratlík mi tu chýba. Som objednal z AliExpressu asi, tento jedno sačku je 100 obratlíkov, ja som objednal 10 sačkov, tak to mám hádam do konca života. Naviažem si ho. Olovko, gulička, obratlík. Dávam takých 5-6 otočiek. Naslínim si to naspäť do očka na silóne. Zatiahnem. Tu je naviazať hádam každý. Olovko, gulička, obratlík. A ešte nadväzec. Použijem fluokarbon 0,30. Silón mám 0,35 a nadväzec fluokarbon dám 0,30. Môžete aj hrubší, ako chcete. To už je na vás. Dá sa na to vyťahnuť aj veľká šťuka, ako ste videli. Jasné, že môže vám to aj odkusnúť. Naslínite si, keď doťahujete. No a oceľové lánko je väčšia istota. Lenže keď takto chytám aj zubáče, tak na oceľové lánko zubáča nedokážete okabatiť. Ten oceľové lánka vôbec nemusí. Takže kvôli tomu fluokarbon, každopádne dá sa na ňo aj šťuka vytiahnuť, keď máte šťastie. Aj tie dve veľké som chytil na tento. Používam od Mivardy Yamatsu háčiky 1.0 lopatkové. Sú aj celkom pevné, lacné a také osvedčené. Naviažeme obyčajným spôsobom, omotávame. Naviazať háčik vyhádam každý z vás. No, dotiahnem ku lopatke. Ešte odrežem tento kúsok. Dobre. Tak. Môže to ísť do vody. Takže toto je moja montáž. Prebežné olovko, gulička, obratlík, fluokarbon a 1.0 háčik, jednohák. Ideálne, keď je pevný a není taký ťažký. Aj keď tá penová gulička ho bude nadľahčovať, lenže o mnoho lepšie je, keď je takýto ľahší, ako keď tam máte nejakú kotvu. Potom tá belička je na dne niekde ubitá. Kúsok tej peny na háčik na odľahčenie. Tá veľmi pomáha podľa mňa, pokiaľ máte montáž na ťažko. Keď nahodíme aj túto, na náhodu. Nemá význam nejako vymýšľať. Tam, kde je okysličené. Asi jediná šanca na dravca je tam. Toto na špičku. Teda pod špičku, kebyže dám na špičku, tak mi odpadne, keďže tam je tá udica tenká. Ako náhle bude, vidíte, mykať, tak to cinka. Zatiaľ sedím na stoličke v tieni, už asi hodinu, nič sa nedeje, ale užívam si, že tu môžem byť v kľude. Výhoda, že tu mám tieň, že nejdem skapať, lebo vonku je neskutočný hic. Zatiaľ po hodine aj niečo sa vôbec nič nedeje, tak budem musieť niečo zmeniť. Belička je nedotknutá, tak môžem skúsiť túto vec.
že ju nahodím takto nejako len. Pod tým konárom očakávam, že možno aj šťuka môže číhať. Tak vyskúšame. Keďže zatiaľ fišky nejdú, tak si dám sushi. Sice takéto spotené, ale tak teším sa na ňo. Zapli vodu, čo znamená, že bude stúpať za chvíľočku a cez deň sa nestalo vôbec nič. Uvidíme, že čo bude večera po tme. Dívajte, ako stúpa. Iná rýchlosť, že? Začali mlieť, pustili vodu, čo znamená, že okamžite stúpa. Foťak tam nemám, takže všetko je, hádam, v pohode. Až na to, že dneska tie zubáče vôbec nie sú, možno to ani, či nejdú, možno to ani nie sú. A budem musieť za chvíľu aspoň túto stiahnuť a nahodiť do týchto častí. Túto hornú si hodíme tiež len kúsok od seba. Ak nebude mať do hodiny nič, tak pôjdeme ešte na iné miesta. Keďže budem mať obidve nahodené blízko, tak si ich dám aspoň ďalej od seba. Odtiaľ to si môžeme pichnúť. Hydličku. Zaujímavé, že dneska tie dravce vôbec. V tomto teple sa ani nečudujem, že je takáto aktivita. Zatiaľ po zubáčoch ani stopy. Tak uvidíme, či ich nepohne to, že zapli vodu. Do 5 metrov odo mňa mám nahodené obidve. Ďalej sa nebude dať, keďže za chvíľu to bude neskutočne ťahať. Vtedy je väčšia šanca na úspech, lebo tie ryby vytlačí viacej ku mne. Vtedy sa tie ryby musia pohnúť, vykonať nejakú aktivitu, v tom mi vyhladne a budú možno loviť. Ako pustím vodu, chvíľu po náhode a mám záber. Počkám 10 sekúnd a skúsim ho seknúť. Dotiahnem si navíjak. No, ideme na to. Ak bude sa za to, tak ho zaseknem. A už tam není. Je. Á, pustil. To bol asi zubač malý. Hodím mu tam naspäť. Keď je to väčší zubač, tak väčšinou chmatne tak, že ho zaseknete v pohode. Pokiaľ je to menšie, že nezmestí do papulky, tak sa stane to, že sa vám vyhakne. Ako náhle by som nechal ho zažrať, tak bytočne ho zabijem. A ďalšia vec je, že kebyže aj nechám, tak mi to olovko medzi kamene sa posunie. Jedného asi zubáča sme mali na hačiku, lenže podľa ťahu to bol nejaký menší. Pokiaľ vám zobere veľký zubáč, tak väčšinou tú rybku pekne nasaje do seba, stiahne celú. Kdežto takýto malý ju chytí niekde z boku a nevadí mi vôbec, že sa vyhakne. Keď máte menšieho zubača, tak niekedy sa stane, že tú rybku dokáže nasať celú do seba, že ju dokáže proste zhodnúť. Niekedy hlavou napred, niekedy chvostom. To už je vždy otázka šťastia. Doma, keď som choval zubača, tak som si všimol, že niekedy žere od chvosta, niekedy od hlavy. Ak si ju stiahne od chvosta, tak ja ho nezaseknem. Ak od hlavy, tak ho mám šancu seknúť. To už je otázka šťastia, ale keď je pekný zubačík, tak väčšinou má veľkú papuľku na to, aby tú beličku celú vlastne stiahol do seba. Buď tam mám rybu, alebo sa mi nasilo. Čo to je? Čo je toto? To není môj silon podľa mňa. Toto není moja montáž. Takýto zubáčik. No, má asi zažraté v sebe, že? Má hlboko v sebe. Na dvojháčik. Chudák zubáčik má dvojháčik v sebe. Podľa mňa to mal niekto ostrom pytliačku uviazanú. No, tak neviem, či z teba niečo bude ešte. To mi je ľúto. Ja som pozeral, že tam je silon uviazaný. A neviem, či to niekto otrhol zubača vyššie, alebo tu mal niekto pytliačku uviazanú. Sú dve možnosti iba. O, je tam. Otvorím navíjak. Za chvíľu seknem. Možno budem ešte odmenený. Nič. Možno len tie trávy sa zachytili. Či? No, belička tam není. Tak náhodím ďalšiu. Tak. Tonko veľa tráv, čo je tu tento rok, to som ešte nevidel nikdy. Niečo mám. A niečo pekné. Vyzerá to veľmi nádejne. Ty vole, to je ťah. No, otrhom by to. To není možné.
Tak toto je smola. Toto bola ryba ako svet. Podľa mňa to bol veľký zubač. Taká 70-ka, 80-ka. Ja že vyťahnem a prehodím, v tom som zacítil veľký tlak, ani som to nevládal zastaviť. Buď to bol veľký zubač alebo veľká šťuka. Ani som nemal záber, iba som šiel vyťahnuť, pohol udicu, začalo ťahať dole prúdom. Možno som aj mrenu podsekol, ťažko povedať, ale neskutočný ťah. Sa už nedozvieme. Záber znovu. Toto není také veľké, nič. Boha, to bola za ryba vtedy. Toto je taký veľmi o ničom ťah proti tomu, čo som ťahal. Ale tiež niečo zase decentné, nie úplne malé. To je šťuka, otrhla mi to. Dneska mám takú smolu, to není možné. 9 šťuk z 10 na toto vytiahnem. A to si myslím, že som mal predtým ešte väčšiu. Není možné. A možno to bola tá istá. Taká 75-ka. Aspoň viem, že tu je. Šťuka si rozloží háčik ako nič. Ako má zažratý. Ako nemá, tak jej vypadne, takisto sa vyhní sa. Ale dneska mám za deň. To je nešťastie. Takúto veľkú belicu som si dokázal chytiť pod nohami. Tu na blízučko mňa. Tak nahodím ju tam. Uvidíme, že či nepresvedčím ešte tú šťuku. Možno ešte skočí znovu. Položíme ju takto. Dobre. Tu sa vracia voda. Teda zastavuje. No uvidíme, či ešte nejaký zubatý nebude mať chuť. Môžem iba skonštatovať, že dneska ako pustili vodu, tak začala byť úplne brutálna aktivita. Trvalo to asi hodinu a potom nič. Mal som minimálne jednu celkom peknú šťuku. To druhé, čo som ťahal, neviem, či som podsekol mrenu, alebo či to bola tiež veľká šťuka, alebo zubač, alebo to fest veľké. To bol taký tlak, že neviem, ako fakt ľutujem. Škoda, no je to jednoducho, niekedy máte šťastie, inokedy nemáte. Nie je to montáž, ako náhle tam dám oceľové lánko, tak asi nechytím zubača na to. Ja som ani nepočítal s tým, že nejaké šťuky tu budú aktívne, to som iba tak kecal. Možno na budúce vyskúšam jednu na oceľové lánko, lenže keď dáte oceľové lánko, tak môžete zabudnúť na zubače. A keď dám fluorokarbon, tak 8 z 10 šťuk na to vytiahnem. Len dneska som mal just to nešťastie. Isto mi budete z niektorých z vás písať, ako ste mi už písali, že čo nenašívam za chrbát, alebo že čo nenapíchavam rybky za chrbát. Podľa mňa v tomto prúde, kebyže našívam, tak by som mal o mnoho menej záberov ako dneska. To, že mám toľko veľa záberov, je z toho dôvodu, že napichávam iba cez ústa. Tým pádom vlastne tá rybka je hlavou proti prúdu otočená a je aktívna. Kebyže za chrbát, tak ona ľahne na dno, je neaktívna a tým pádom by som na ňu ani nechytil nič. A jasné, že za ústa je to aj o mnoho ohľaduplnejšie. A máte o mnoho viacej záberov, lenže dneska jednoducho není šťastie. Ahojte, vítajte v ďalšej časti videa. Dnes sa chcem zamerať na tú šťuku. Mám nachytaných asi 6 beličiek. Ponáhľam sa, keďže za chvíľu majú púšťať vodu. Dúfam, že to bude ako každý deň, že sa zvýši aktivita, keď začnú mlieť. A dúfam, že bude ešte voľné to miestečko, keďže dneska je piatok. Takže ponáhľam sa tam a uvidíte. Vyťahnem tú dlhú udicu, na plavák si dáme na šťuku oceľové lánko, jednohák a snáď budem mať dneska šťastie. Spotený som a keď mám ešte niečo k tomu povedať inteligentné, tak to je hrozné. Ale o tom je leto. Zase užívam si, čo by sme dali za toto v zime. Zatiaľ to vyzerá tak, že miesto je voľné. Zložiť ten 6-metrový teleskopický prúd od Delfínu. Budem mať tam väčšiu šancu na šťuku, keďže budem mať oceľové lánko. Aj keď väčšinou na ten fluorokarbon vyťahnem šťuku, ale proste nemal som šťastie. Ideme si to odtiaľto. Vezme, že jednu si môžem hodiť na ťažko ako vždy. Do spodu, cez ústa do nosa, aj tú penu na nadľahčenie. Kebyže sú tu sumce, tak dneska je na sumce vynikajúce počasie. Nejakých 26-27 stupňov, zamračené, nesvieti slnko a možno aj tie zubače by mohli byť aktívne. A potom aj šťuky. Hodím si ju tak ako vždy. Dobre. To bude na ťažko. Jasné, že rolničky musia byť. Zvykol som si na ne. Je to veľmi fajná pomôcka. Niekedy len poskakuje, inokedy ide do jazdy, ale keď je tam ten úvodný kopanec, že tak vtedy sa snažte povoliť. 10-20 sekúnd počkám, sekám. Ináč z ničoho nič je taká tma vonku. Naviažem si ešte oceľové lánko ako nadväzec. Toto šťuka neprehryzne. Kedysi som doschytával na oceľové lánka. Dokázal som takto možno jedného zubáča za sezónu chytiť. Väčšinou iba šťuky na to šli. Túto karabínu tam nechcem. Nachystajte sa na najväčší bordel, aký ste kedy videli. Tu nám mám všetko. Jednoháčiky, dvojháčiky. A tento jednohák tam asi dám. Navlečiem do očka. Cez špičku háčiku naspäť.
a stiahnem. Tak to bude mať jedno háčik taký väčší na šťuku. Toto šupneme do vody a zväčšíme si ju. Budem ako dôchodca. Mám takú hrubú. Lenže zatiaľ, keď je voda vypnutá, tak môžem si ju dať odtiaľto. Teda keď nepúšťajú. A keď pustia, potom budem musieť stiahnuť a dať ju vyššie. Nedá sa tu zapichnúť, tak musím ju iba takto kameňmi zahádzať. Si myslím, že môže byť. Ešte tu musím poistiť kameňom. 2-metrový ponor nastavím. cca. Za nos, nožtek, beličku nastraženú. Tu na penovú guličku dávať nejdem. Keďže ide mi o to nie, aby sa dvíhala od dna, ale o to, aby sa ťahala viacej ku dnu. A takto si ju len náhodím. Prútik si zaistím skalou, tam pod špičkou sa bude motať. Náťažko mám hodenú do tých častí, ako vždy. Naplavák je v týchto pod špičkou spustená, tam očakávam šťuku. Aj keď si myslím, že budú aktívne až keď pustia. Keď začnú mlieť, každú chvíľu si myslím, že budú dvíhať, takže som včas nachystaný. Náťažko mám asi čosi. Sú tam také kopance. Ťahá. Počkám 10 sekúnd a idem sekať. Sice sú to také mikance, ale je tam nejaký záber. Zatiaľ necítim nič necítim. Asi išiel ku mne. Necítim. Je tam... Som ho zasekol až pod nohami, blízko. Je to zubáč. Zubáčik. Znovu taký menší. Ale asi najväčší v tomto videu. Idem ho odpeanovať a pustiť. Nemôžem tu ten foťak zabudnúť. Belička si už je svoje, no. Proste ale tak je život. Si radšej dám udicu takto. Tu na tom Coricback zahynie denne. To musí byť neskutočné množstvo. Máme tu takéhoto candoša. Vyťahnem mu háčik. Má ho v papulke, vidím ho, takže pôjde to v pohode. Vonku. Pustíme fešáka, taká 46, dajme tomu. Pustíme ho naspäť. Čau. Háčik mal našťastie papulke a výhoda, že používam tie jednoháky, že sú takéto ohľaduplné. Čiže pohode toho zubačíka vypnete. Jasné, že nemôžete ho nechať zažrať. Škoda, že zatiaľ nemám šťastie na takú 55-ku aspoň na jedenie. Chcel by som si na jedenie jednoho chytiť. Jedného, dvoch. No. Takého 60-tníka, kebyže náhodou. Nože jasné, že to nie je také jednoduché. Ale sú tu isto aj takí. Vidno na silone, že tam niečo je. Zerajte, znovu mám záber, vidno na špičke aj na silone. Aha, cestielko ťahá. Dobre. Dnes nejako idú. No, toto je nič. Úplne niečo maličké. Ostrež asi. Úplne malinký zubačík. Sandatík. Malinký. Ani tú beličku nedokázal zjesť. Takéhoto malého zubača vytiahnem, pohode. A to nedokáže zjesť ani tú beličku. Tento ju od hlavy jedol. Má hlbšie háčik, ale nemá zažrané, takže takto môžem vytiahnuť háčik. A ste je zaujímavé, že takéhoto malého zubača, candoša, dokážem vytiahnuť v pohode. A keď mám väčšiu rybu na udici, tak mi buď pustí, alebo otrhne. Už tečie voda. Pustili, takže dám si ju vyššie. Takisto aj túto naťažko. Hodíme bližšie. Môže byť. Na šťuku idem dať tú najväčšiu beličku, čo tu mám. Zavesil som ju iba za nos. Z toho dôvodu, že nejdem mu nahádzovať. Len si ju takto položím na plavakovú. Ona si bude ten plavačík vodiť. Dal som si túto na plavák trošku vyššie. Mi viacej vyhovuje vlastne, že je v tých miestach a nie nižšie. Jedine tých dvoch zubáčov, čo som chytil na začiatku. Ale odtedy ako zapli vodu, tak proste paradoxne je to hluché. Ale teraz pozerajte. Pozerajte, niečo tam asi, či zachytilo sa mi? Nie, tam je záber. Mám záber, isto na ťažko. Bude to asi hodina odtedy, čo pustili vodu. Budem mať nejakého sandátika alebo šťuku. Je tam čosi.
No, to je celkom fajný ťah. Není to síce tá šťuka, asi. Je to zubáčik. Je to zubáčik. Vidíte, z ničoho nič sa dajú sekať. Proste aj keď není veľký, tak na začiatku ten tlak bol fajný. No. Som čakal, že bude niečo väčšie. Ale minule, čo som mal za rybu na udici, tak to fakt neviem, čo mohlo byť. Lebo tu som zasekol, dole prúdom začala ťahať a nedokázal som ju 10 sekúnd zastaviť. Škoda, že som nestihol ten úvod natočiť. Vyhakol sa. Tu je sandoš. Taká zase 46. Podmierečne ešte nahodím znovu. Tak. Aj môže byť. Najlepšie je ináč tam, kde tie skaly končia. Vlastne odtiaľ toto padá, sú skaly a potom vlastne sú panely. Pustili vodu na plné pecky, takže môžem tú plavákovú dať bližšie. Aj na ťažko budem musieť medzi skaly hádzať, čo není najlepšie. Takto. Takto nejako tiahne voda. Iné bomby, že? Za nejakých 10-15 minút bude tma. Dostal som na konci ešte záber pol metra od brehu. Iba takto som skúsil spustiť do týchto častí. Volá, čo tam je. Skúsim seknúť. Zaujímavé, že iba na ťažko idú. Je tam. No, nič vonka to nebude. Znovu zubáč. A to ten ťah už nezopakujem. Ono oceľové lánko vám zubáč nebude chcieť. Jemu to vadí. A keď škoda, že tu nie sú väčší, však veď není možné, že tu budú iba títo. Podľa mňa sú tu aj väčší, len nejdu. Ačik má plítko. Takto, vyjakneme. Pustím ho naspäť. A znovu. No, tento trošku lepšie ťahá. Ale o moc väčší nie je. Koľko ich tu je? To čmeli ako malých. Ale ja viem, že sú tu isto aj väčší. Lenže väčším sa moc nechce. Možno aj kvôli počasiu. Ale keď niekedy aj v hýcoch idú veľký. Taká 40-ka. Jau, poryzol ma trochu. Ale nevadí, hačík má takto z boku. Ahoj zubáčik. Čo je? Na dnes stačí, idem vytiahnuť a videli ste, že na ťažko je na ťažko. Ako náhle dáte oceľové lánko, tak ste skončili väčšinou. Aspoň tu u nás. Jasné, že tam, kde je veľa šťuk, tak oceľové lánko nejako nevadí. Ale takto, keď ich je menej, tak aj oni sú dosť akože opatrné. A takisto tie zubáče. Ahojte, dneska je 26,5 stupňa a znovu cestujem na ten istý spot. Uvidíme, že aké prekvapenie na mňa dneska čaká. No to už poznáte. Kúsok peny na háčik. Znovu iba cez ústa do nosa, tak aby som jej neublížil. Ideálne, aby vykonávala čo najprirodzenejší pohyb. Dobre, nahodím ju do časti, kde sa prúd zastavuje. Aj fúči dneska, nie je to bohvico. Voda zakalená aj fúči. Toto je asi jedno z mála miest, kde sa za vypnutého stavu dá čosi chytiť. Idem si ešte malé rybky nejaké dochytať. S tým tenkým silónom sa mi zle nahádzuje. Teda on sa ľahko zamotá. Stiahneme ich do týchto častí. To do koreňa pod vodou. Ale ťahám ho. Zatiaľ drží silón. 0,16 ide bomby. Joj, takáto zubačovka. Ideálne na veľkú šťuku a sporaz takú veľkú. Dneska fučí vietor, to je neskutočné. Šťuke všeobecne oceľové lánko moc nevadí. Ale pokiaľ zavesíte rybku na oceľové lánko, tak nemôžete očakávať, že vám bude pracovať tak ako na fluorokarbone. Aby to vyzeralo tak, že vlastne to oceľové lánko jej vôbec nevadí v tom ťahu, aby pracovala ideálne ako keby nebola nastražená. Keď tam dám takúto menšiu beličku na oceľové lánko, tak je to jednoducho vidno a tých záberov je minimum. Nemám inakšie šancu iba na ťažko nahodiť, takže obidve idú na ťažko do stejných miest ako vždy a uvidíme, no. Uvidíme, ako tento vietor na to bude vplývať. Dobre. Človek musí vystihnúť tú situáciu, keď moc nefúka, lenže jasné, že to tak je vždy, že keď idete nahadzovať, tak začne najviac duť.
Tak ako som mal na začiatku pozitívnu náladu, tak sa vystredala tá negatívna, keďže začal duť taký silný vietor a nedalo sa pomaly ani chytať. Som tu vyše hodiny a konečne sa to ako tak ukľudňuje. Nahodil som už iba blízko, keďže pustili vodu, dneska o niečo skôr ako zvyčajne. Mám v podstate v tých najlepších miestach podľa mňa ako končia tieto skaly, potom keď ju ešte viacej dvihnú, tak budem musieť aj do skal nahadzovať a uvidíme, či tie zubače budú aktívne. No, na tejto sa čosi baví. Zatiaľ sú to len také ťukania. Tam niečo bude. Mám nejaké zeliny, či čo to je? Ako sa môže kameň na háčik zapichnúť o mušľu? Už chápem. Na takúto veľkú vyskúšam. Nahodím ho len takto. Kúsok za týmto koreňom. Asi 2 metre od konára som hodil, ako ste videli. A na veľkú belicu skočilo čosi. Otvoril som navíjak, chvíľu ťahalo a zastalo to. Len je tam veľká belica, tak musím počkať, dajme tomu 30 sekúnd. Zaseknuté do kameňov. Prčic. Škoda. Toto je náhuby na tomto mieste. Ešte rovničku som si odstrelil. Tam sú tie skaly veľké. Som povedal, že ako náhle stupne voda a nahodíte olovo medzi skaly, som mal aj záber, ale nic z toho. No. Prčic. Ahojte, takto sa majú veci, že asi dneska ukončím toto video, keďže podľa mňa to nemá nejaký zmysel. Každý deň je vyše 30 stupňov, neprší, voda má možno tak 27 a vtedy tie väčšie šťuky a zubače nie sú aktívne. Sa mi zdá, že čím ďalej sa tá aktivita znižuje. Možno ešte pôjdem na Liptovskú Maruščona, ale tu u nás na kanáli to aktuálne, už tá voda je až moc zohriatá. Belice už mám a ideme na to. Tento miesto je obsadené, tak budem musieť ísť niekde inde. Lenže neviem kam, kudy kam si počúvať. Tak musím popremýšľať, že kde. To nevyzerá to tu úplne zle, ale pôjdem asi ešte nižšie. V podstate tieto úseky vôbec nepoznám, tak som zvedavý, že čo ma tu čaká. Vyskúšame, uvidíme. Najviac, čo sa mi tu pozdáva, je ten tieň ponad vodu. Tak nahodím na ťažko, takže nachádzame sa na rieke Vách. A nahodím na neznáme miesta do tieňa. V živote som to neskúšal. Minimálne 1,5 metra vody tam je, podľa toho, ako dlho padala. A na plavák skúsime niekde tu na podkonáre, len blízko. Nahodil som mu niekde od týchto častí. Vzdialila sa až tam. A nič po nej neútočí. Nejakých 10 minút tu ešte nechám a potom nahodím nižšie podkonár. Takto. Mám tu chlieb vo vajci, vlastnoručne robený. Ale neskutočný, nám. Nové miesto a mám záber na ťažko. Nikdy v živote som tu nechytal. Iba som nahodil do tieňa a som zvedavý, čo tam bude. Lebo Mikalo fest. Teraz sa ťahá. Ideálne čo najrýchlejšie konať. Som zvedavý, či tam ešte bude. Skúsim si došponovať. Nech sa dostanem na kontakt a potom zaseknem. Zatiaľ nie som na kontakte. Buď išiel ku mne, alebo tam není nič. A není už. Do prčic. Čo to mohlo byť? Ale rybka, akože rybka je nedotknutá. Zajímavé. A mal som záber isto. Ty si či? Ty vyzeráš? Či si? Ča? Chleba s vajcom. Už som na tomto mieste asi tak 2,5 hodiny a odtedy, čo som na začiatku mal ten záber odtiaľ z tých častí, po 10 minútach asi, tak odtedy ani ťuk. Skúšam kade tade nahádzovať tiene už v celých týchto častiach. Táto rybka mi pekne beha pod konárom na plavák, sem tam sa vzdiali. Takže či tu mám ešte ostávať, to je
Nejasné. Iné, keby tá rybka mala aspoň zuby na sebe, že by som vedel, že to je šťuka alebo zubač. Keď nebola ani porízená, tak si myslím, že asi najväčšia šanca je, že to bol nejaký malý ostriež alebo jalec. Ako môžete vidieť, tak som ešte na mojom obľúbenom mieste. Uvoľnilo sa. Nahodím takto rybku. Takto nahodím. Stiahnem si ešte bližšie k sebe. Videl som z auta, že je voľné, tak som sa na chvíľu ešte zastavil sem. Lenže mám iba jednu beličku nahodenú a ostatné už nemám. Ostatné som vypustil na váhu, keďže som netušil, že ešte pôjdem. Takže skúsim si nachytať ďalšie a nahodíme na chvíľu, na hodinu. Ok, zarobím krmivo a nahádžem do týchto častí, kde sa spomaľuje tok. Otázne je, či tu tie beličky budú. Mám niečo väčšie spod nôh. Leskáč, teda cejnek. Bože, na čo som vypustil tie belice na váhu? Čo je zase toto? Znovu. Malý. Zubač na filetu. Som nahodil filetu, kúsok odo mňa, 10 cm a je to znovu taký podobný candoš. No. Tu je tá fileta, teda iba kúsok z nej. Ešte má papuli druhú časť. Taká 46 znovu. Neviem, či tu nie sú tí väčší, alebo nejdu. Ale sú tu aj väčší, len nemám na ne šťastie proste. Není mierový, ale moc mu nechýba. To vám ho môžem ešte ukázať a idem ho hneď pustiť. Taká 48, dajme tomu. Candoš na filetu skočil 10 cm. Asi stačí do tohto videa, mám toho dosť natočeného. V podstate nechytil som mierového zubača, ale tento už nebol zlý. Každopádne na budúce, keď bude lepšie počasie, ochladí sa, tak vtedy pôjdem na ne znovu. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, dajte like, ak nie, tak napíšte mi do komentára, že aký som hlupák. Ja sa jednoducho snažím na tie jednoháčiky, keďže viem, že je väčšia šanca, že tým zubačom šťukám neublížim. Celkovo dravcom, ostrežom a to ide. Ty koksa, tak mám ešte na konci jedného. Nechcel som si svietiť do vody, lenže už odchádzam. Tak mám tam takého malého úplne. Pustíme ho. Muchy ma idú zjesť. Komarov je tu ako naonďaných. A tak takéhoto maličkého som na konci ešte. A ten predtým nebol taký malý. Ten mal tak 48 cm možno. Dobre, vyháknem ho. Znovu ma takisto na polceste hak. Tak vyháknem ho a idem ho pustiť. Už sedím v aute, môžem vám ešte niečo povedať, keďže tam ma šli zjesť mušky. V podstate som šťastný, že som chytil toľko veľa zubáčov. Voda má 25 stupňov a myslím si, že môžeme byť všetci šťastní, že sme nejakého videli vo videu a videli sme ich dosť. Škoda tých väčších, čo mi pustili, takisto aj tej šťuky a na budúce o to väčšia motivácia sem ísť, lenže isto nie v tomto počasí, lebo v týchto teplotách uloviť hociakého dravca je úspech. Nie je to ináč také jednoduché, ako sa zdá z videa podľa mňa, lebo niekedy sedím hodinu, dve, fakt nič sa nedeje, len každých 10 minút vytiahnem, očistím, prehodím, snažím sa tým rybkám neublížiť. Ako náhle ráno na dno nie sú aktívne, tak málo kedy na to zubač skočí. Už potom je lepšie na filetu, na polovicu, nadipovať ju, to som vám síce neukázal, keďže som myslel, že z toho nič nebude, ale nakoniec som takú 48 chytil, aj menšieho ešte a neviem vám už povedať k tomu nič, lebo som zjedol niekoľko múch. Čaute, nezdávam sa, máme tu nový deň, novú nádej, kvitne vo mne nádej a aj veľká zmena v mojom živote nastala. Počasie je také isté, tak uvidíme, čo to povie. Každopádne jedna veľká zmena, čo vám musím ukázať je, že mám vianočné ponožky, moje šťastné. Tak hádam, dneska mi prinesú šťastie konečne. Každopádne idem zahynúť. Vonku je smrteľné teplo. Teba si hneď hodíme na ťažko. Lenže počasie je dneska také isté. Takže jediná zmena je to, že mám vianočné ponožky. A nahodil som do tých miest. No tu je nejaká vadná podustva. Zatiaľ na ťažko ani ťuk. Skúšam v tých častiach. Dám tomu ešte 10 minút a pôjdem odtiaľto. Nedá sa ani fungovať vonku, som zvedavý, že koľko je stupňov. 32,5 stupňa. To je niečo neskutočné, aký je úpek. Podľa mňa sa snažím zbytočne, lenže jedného chcem vybojovať, zubáča šťuku na jedenie. Stačí mi úplne taká 50 niečo, 55, šťuka 60 niečo. Potešiť otca, mamu a seba, ale niekedy to nejde ľahko. Väčšinou to nejde ľahko. Ináč mne ani klimatizácia nejde v aute, čiže cestovanie je zabijak. Je tu síce dnes nejaká pena, každopádne je voľné toto miestečko a môžem sa pokúšať. Olovko, nadväzec,
Tu najvadný v tejto časti, tak budem musieť zmeniť. Takisto sa mi zdá, že aj háčik je tupší už. Tak naviažem nový. Nemám čo vymýšľať, odtiaľ mi to celkom ide, tak tam nahodím. A to bude ľava, dajme tomu. Je extrémny hit, ale čo už, no. Aké sú možnosti, také sú možnosti. Tuto môžem nahodiť bližšie, tak, do hlavného toku. Volá, čo mi na ľavú poťahuje. Tá si rybka ťahá. Či pustili vodu? Dávam si. Potom pustili vodu a skočilo mi čosi. Dám takú väčšiu belicu. Mám pocit, že ak to bude, neviem, 60-ka šťuka zubač, tak musím chvíľu počkať. Či? Hodíme sem. Idem seknúť. No. Dúfam, že pustil. Jasné, že... Či? Je tam. Je tam, ale nič veľké to nebude. Nič veľké to nebude. Ó, šťučka. Konečne. Lenže táto je malička. Aspoň zmena. Skokaň. Tak vidíte, sú to aj šťuky. Lenže vtedy mi pustila o mnoho väčšia. To je taká 50-ka, 50-ka. Ale poteší. V takýchto pekoch sa ti chce. Asi až taká malá není. Celkom fajn. Ukážeme si ju. Už sa aj vyhákol háčik. Aká náhoda. Ja že mám záber a to som sa zachytil háčikom. Tak ukážeme si v tomto videu aj šťuku. Je to tam. Není veľká, ale je to šťuka. Šťuka. Tak ukážeme si zbližšia. Mi zacapala objektív. Není veľká, ale za to pekná. Že? Aké má bodky. Nádherná je. 55-ka možno, šťučka. Má budúcnosť. A je tu aj je matka. Veľká. Tu by som chcel na jeseň potom okabátiť. Dobre, pustíme ju. Nejdem umerať. Tak som šťastný. Toto video môžem úspešne ukončiť. Chcel som ešte pod vodou, lenže nestihol som natočiť. Nahodím znovu. Tak. Stiahnem dýšek k sebe. Špona na ťuk. Každopádne poteší, aj to tými vianočnými ponožkami asi. Aj keď tu, čo som mal na začiatku videa, tak jasné, že tá bola o dosť väčšia. Aj keď si vážim, že v tomto hitci vôbec nejaká mala záujem. Ale tam je užovka. Čo je toto? Zase je to kameň s mušľou. Není možné. Je koniec tohto videa, idem to vytiahnuť. Videli ste aspoň jednu menšiu šťuku dneska. Mám úplne zapchatý nos, takže nevšimajte si môj hlas. Možno aj tým, že som v kraťasoch a je nejakých 17 stupňov, čo nie je zima, hej, ale ochladilo sa, je to cítiť. Keď sa zotmelo, tak mi na chvoste pohrízlo rybku, ale niečo menšie, asi zubačík. Idem to vytiahnuť, keďže sem tam počujem buchotanie a je tu veľa medveďov v okolí, takže nechcem to riskovať. Som jednou nohou stále v aute, snažil som sa, avšak som spokojný, však pochytal som kopec zubáčov, aj šťuku ste videli, ostreža, javca, takže spokojnosť. A na to, že aké je počasie, aké sú možnosti, tak si myslím, že toto je úspešné video, ne? Čaute, vidíme sa v videu. Ďakujem, že ste videli až do konca. Koľko líšok tu je, to je neskutočné. Ďalšia, pozerajte. Tu
som videl dve. Toto je ďalšia. Sranda. Kaďaka zvertuje. Medvede vysoká. A teď. Vidíme sa v inom videu. Čaute, ak dožijem.